Dnes si spolu urobíme dusenú hovedzinu na tmavom pive. Toto mäso sa celkom hodí do chladnejších dní a urobíme si ho v brutálnom liatinovom hrnci, na ktorom som spolupracoval s Fabiny. Mäso s väčším podielom kolagénu nakrájame na cca 5x5 cm kúsky a vložíme do 3% solného roztoku s koreninami. Prikryjeme a dáme na 12 hodín do chladu. Nakrájame si cibuľu na pásiky a cesnak na drobno. Mäso vyberieme a poriadne osušíme. Opražíme z prúdka do zlatohnedá z oboch strán, ja som použil prepustené maslo. Pražíme vo viacerých dávkach, aby malo mäso medzi sebou medzery a nezačalo sa dusiť. Vyberieme, pridáme cibuľu a na malom ohni restujeme cca 25 minút do hneda. Zatiaľ sa môžeme napríklad kochať, aký máme pekný hrniec. Pridáme cesnak, paradajkový pretlak a restujeme 2 minúty. Pridáme trošku vývaru a vrátime mäso. Zaliejeme čiernym pivom a vývarom. Pridáme tymián, bobkový list a lyžičku jablčného octu. Prikryjeme a dáme do rúry pri 120 stupňoch na 5 hodín. Odokrieme, mäso premiestnime s trochou šťavy do misy, prikryjeme a dáme bokom na teplé miesto. Tu sa končí hlavná rola môjho žltého hrnca. Omačku scedíme, privedieme k varu a zredukujeme o polovicu. Vypneme z ohňa, dochutíme trochou citrónovej šťavy a pomaly zamiešame studené maslo. Ja som mäso s omáčkou podával skôr rustikálne na petrženovom pyré. Dá sa to však premeniť aj na niečo premakanejšie, ale o tom potom.